Názov mojej prednášky je Alternatívne spôsoby spúšťania testov. Poviem niečo trocha o sebe. V podstate ja som brigádoval, freelancoval zhruba 10 rokov v Java. Potom na jednom z projektov som mal na starosti aj, mal som ho ako dodávateľ na starosti a mal som v rukách zvoliť si aj nejakú technológiu. To bolo vlastne 10 rokov dozadu a zvolil som si Python. Odtedy som nemusel sa chytiť ničoho iného, okrem možno nejakého príležitostného JavaScriptu, čo pokladám za celkom teda šťastie. Za tie roky som bol v roli manažéra, dodávateľa, zakladateľa startupu a stále aj developera, že vlastne často sa k tomu vraciam vlastne aj doteraz väčšinou tak, že slúbim nejakého programátora niekam a nie, takže idem programovať ja. A je to pre mňa teda výzva. Celkom mám teraz momentálne agentúru, zhruba 8 až 9 ľudí prenajímam zahraničným zákazníkom a teda aj budem dodávať ľudí ako personálka pre firmy, ktoré hľadajú Python programátorov, povedzme v Bratislave, keďže sa to celkom zobúda aj v tomto smere. Čiže o vás, kto videl moju prednášku minulý rok, spojenie Coverage PyTest a AST.py na, ako sa to volalo, na posunutie TDD na novú úroveň. Ruky hore, prosím vás. OK, čiže čo, nejaká pätina? Ani nie. Nebudem teda rozprávať vlastne také tie základy vtedy, čo som robil a nebudem ani veľa rozprávať o testmone, o ktorom som rozprával, ale nejaký landscape, čo sa týka tých toolov, ktoré sa používajú v Pythone, tak by som chcel popísať. Je tam teda základ, to je unit test, ktorý je v standard library a teda nevýhoda toho, že je standard library, je, že sa vyvíja pomaly konzervatívne, že má obmedzené funkcie a možno, že taká najväčšia nevýhoda je, že nemá nejaký plugin systém. To je taká najväčšia škoda, že sa to nepodarilo tam vtesnať pri nejakom release do Pythonu 2.7. A takže asi aj preto sú otvorené možnosti a dáva to akoby priestor iným toolom, ktoré treba využívať pri testovaní. Ďalším toolom je NoseTest, ktorý bol populárny v minulosti a teda dosť veľa testov dodnes v ňom existuje, ale keď som sa pozrel teda na GitHub, na nejaký Pulse, tak je relatívne málo vyvíjaný a málo podporovaný, že bol nejaký release, myslím, v poslednom roku alebo v posledných dvoch rokoch nejaký taký bugfixový, ale teda nerozvíja sa ten projekt. A ďalším teda veľmi rozvíjaným projektom je PyTest, ten má veľkú komunitu programátorov, nie je to závislé na jednom človeku, je to, toto je len za týždeň akoby na GitHube, čo sa udialo, čo nie je možno celkom štatisticky významné, ale teda zodpovedá to. Konkrétne v tomto prípade to zodpovedá, že je tam veľa aktivity a povedzme aj nejakých inovácií. Ešte jeden taký tool som chcel základný, ktorý možno, že ľudia opomínajú a nepoznajú, som chcel spomenúť, a to je TOX. Nie je to test runner, ale teda slúži na management virtual environmentov, na ich deklaratívne popísanie, zakladanie, nejaké cacheovanie. Slúži to samozrejme, je to takmer nevyhnutnosť, alebo je to obrovská pomoc pre programátorov, ktorí vytvárajú nejaký package, ktorý je závislý na viacerých rôznych verziách Pythonu a knižnic. A prípadne aj kombinácií, čiže keď mám nejaký matrix závislosti, tak by som si aj tak musel nejakú automatizáciu robiť a teda tento TOX je super nástroj, kde to deklaratívne poviem, aký ten environment potrebujem a on mi to urobí. Takisto má nejaké doplnkové funkcie, ako ovplyvňovať jednotlivé tie behy, tie rany a bez toho, aby teda nejakým spôsobom štandardizuje ten nejaký automation vytvárania tých prostredí, čo je super. Takisto je to možno zaujímavé, aj pokiaľ nemáte package, ktorý by musel podporovať Python 2.7, 3.3, 3.4, 3.5, 3.6 doradu. Takže, ale v
Možno aj v prípade, pokiaľ máte nejakú väčšiu aplikáciu, ktorá má viacero runtimeov, viete, že aj na produkcii to beží v rôznych Python runtimoch a s rôznymi nejakými environment premennými, tak je to taký nejaký štandardný tool, ktorý odporúčam použiť. No a akoby ďalším krokom za tým toxom, to už sa dostávam do experimentálnych vôd, je dox. Ja sa zoznamoval s toxom, tak som, to bolo prednedávnom, nejaké 2 roky dozadu povedzme, tak som ešte nejakým spôsobom rozmýšľal nad takým konceptom, že nebudem si robiť virtuálne environmenty, ale že sa naučím niečo o Dockeri a že by som chcel, aby vlastne tie prostredia, ktoré si zadeklarujem, sa vytvárali ako Docker kontajnery a nie nejako nejaké virtuálne environmenty. No možno, že tie virtuálne environmenty, keď Docker nejakým spôsobom prevládne, alebo takže možno, že tá technológia aj zanikne, že to nebude treba, že tento level izolácie možno, že nebudeme používať niekedy o 10 rokov, uvidíme. No a dox je nástroj, ktorý dokonca dokáže zobrať tox.ini, čiže tú deklaratívnu, ten popis, a namiesto toho, aby vyrábal virtuálne environmenty, tak vyrába Docker kontajnery a spúšťa teda testy v nich vnútri. To je taká možnosť, ako sa možno, že zoznámiť s týmto konceptom bez toho, že by človek vedel niečo o tom Dockeri. Ale je to teda veľmi experimentálne, je to nejaká verzia 0.0.2, ktorá sa nejakým spôsobom nerozvíja za posledný rok, ale chcel som to spomenúť, lebo sa mi páči ten koncept a ako hovorím, možno, že je to budúcnosť. Ďalší nejaký tool, to je taký plug môj, čiže toto som robil ja, volá sa to TestMon a slúži na automatický výber iba tých testov, ktoré nemohli byť ovplyvnené od posledného behu tohto test suitu. Čiže má to šetriť čas, má to riešiť ten problém, že keď mám veľký test suit, tak mi to trvá minúty alebo hodiny, dokedy dostanem výsledok z toho behu. A väčšinou je to zbytočné, väčšina tých testov alebo väčšina tých zmien, povedzme, že je lokálnych, a väčšinou všetky testy, ktoré bežali naposledy, keď som spúšťal test suite, tak sú v rovnakom, proste majú rovnaký výsledok, pretože celý ten execution path, ktorý bol vtedy, tak je identický. Čiže bežne sa to rieši tak, že vyberám ručne testy, ktoré chcem spúšťať, čiže zmením nejaký komponent a viem, že týchto pár testov mi ho spúšťa, tak si to robím ručne. Ale teda problém s tým je, ako pri každej nejakej manuálnej činnosti, že to je nešikovné, zdlhavé, nespoľahlivé. Takže TestMon vlastne slúži na toto, že to robí automaticky. Napríklad, keď si pozrieme nejaký takýto zdrojak, tu mám 5 metód, z toho 2 sú, povedzme, programom a 3 sú testami, aj 3 metódy sú testovacie metódy. To je absolútne primitívne. Samozrejme, ale je to teda tak urobené, aby tie metóda 3 a 4 testovala tie prvé dve metódy a tá posledná, aby zasahovala do obi dvoch tých metód. Tuto je taká tabuľka závislosti toho istého programu, ktorý bol predtým na obrazovke, hej, kde mám to x-ko, tak tam je závislosť. Čiže toto vlastne konštruuje TestMon a teda uloží si aj checksumy jednotlivých tých blokov, do ktorých zasiahol ten execution. Nemá tam len x-ko, ale má tam vyslovene ešte nejaké ďalšie informácie. A pokiaľ znova spúšťam testy, tak mi dokáže skontrolovať, či tam tie bloky existujú bez zmeny, alebo keď sa zmenili, tak je jasné, že povedzme jednom z týchto riadkov, ktoré sú tu na tej tabuľke, že sa zmenil ten kód, a pretože ten test treba vykonať znova. Používa sa na to coverage.py, nepoužíva sa nejaká statická analýza zdrojového kódu, ktorá by bola nespoľahlivá v Pythone, ale teda pri každom behu sa používa coverage na identifikáciu tých riadkov, ktoré bežali pri danom teste, a
s tou informáciou sa potom ide do toho zdrojaku a teda rozdelí sa to na bloky a nejaké checksumy sa vytvoria, uložia sa do databázy a pri ďalšom ráne sa to môže použiť. To je celkovo možno, že taká téma a bude to aj na ďalších slajdoch, že mne sa zdá akoby také zbytočné za každým všetko zabudnúť, alebo zbytočné. Má to svoje výhody a nevýhody, ale teda neefektivita, nemožnosť využiť staršie informácie je veľká nevýhoda toho, že keď bežím test run, tak vlastne to je nejaký proces, ktorého výsledky sa potom zabudnú. Typicky výstupom je iba nejaký výstup na obrazovku a keď sa chcem nejakým spôsobom viac dozvedieť alebo skúmať tú históriu, tak vlastne musím scrollovať a nič viac sa s tým nedeje. Keď mám, samozrejme, keď to mám na nejakom Jenkins serveri alebo niekde, tak povedzme, že tam viem vidieť tú históriu a tak, ale teda tam, myslím si, že tá história je využiteľná aj na nejakú efekt, na takéto zefektívnenie, zrýchlenie a prípadne aj na nejaké štatistiky a podobné veci. Tu je, myslím, demo, taký screencast, že teda naľavo editujem. Ide to? Malo by to byť video, ktoré by malo fungovať. Dobre, už sa rozbehlo. Naľavo editujem, napravo mám spustený automat, ktorý pri každej zmene spustí testy, ktoré mohli byť ovplyvnené danou zmenou. Čiže naľavo som niečo zmenil a iba save-nem a napravo sa reaguje. Tuto dole vlastne je to, čo sa spúšťa. Teraz na neho vyskúšam vymysleť nejakú habaďúru, že mu zmažem jednu z tých testovacích metód. Tak on zoberie len ten subtract. Teraz mu ju pridám naspäť a malo by spustiť obidve. Čo sa mu podarilo. Ešte kto by možno, že bol prekvapený, tak v PyTeste to je bežná fičúra, že čokoľvek začína na test, tak je testovacou metódou a automaticky to PyTest nejakým spôsobom spúšťa, ak ste nepoznali. Čiže toto je tool, ktorý už má nejaké 2 roky a podľa mňa je to veľmi zaujímavý koncept. Nie je nejaký veľmi využívaný, takže využívajte ho, dajte feedback. Myslím si, že ho brzdí nejaké užívateľské rozhranie. Hej? Že zase tomu sa dostaneme nasledujúcich slajdoch nejakých, že ono je to pri tom testujúte väčšinou hieroglyfické a ťažké vyznať sa v tom, hlavne keď je väčší, samozrejme, ale aj keď je proste stredný. Tak, že čo sa tam deje a čo k čomu patrí. A tento test on vlastne nejakým spôsobom ešte komplikuje ten prehľad toho programátora o tom, že čo sa spúšťa, čo sa nespúšťa a prečo. Takže myslím si, že to je akoby limitom. A teraz, že tento akoby plugin do PyTestu, ktorý som predviedol, tak ten je hotový, funkčný, ale teda moja pozornosť sa nejakým spôsobom troška obratila na to užívateľské rozhranie. A takže ďalší nejaký tool, ktorý sa mi páči, je to teraz v stave alebo nejakej fáze alfa verzie. A je to zase PyTest plugin. Volá sa PyTest UI. Zatiaľ cieľom je riešiť kopec problémov, ktoré proste spúšťanie cez command line má, ale podľa mňa aj spúšťanie cez nejaké užívateľské rozhranie. Ja tu mám, vyskočím z tej prezentácie a mal by som tu mať napríklad v PyCharme, keď spustím nejaký test suit, cez užívateľské rozhranie, cez GUIko,
tak mne sa to seriózne nepáči. Zase je to o tom, že sa zabudlo to, čo bolo predtým, nejaký ten test run. A je to pre mňa neprehľadné, že čo sa udialo. Keď niečo napríklad pokazím v tom zdrojaku. Znova si spustím to gujko. Tak vlastne možno, že som chápal predtým a videl zhruba, že kde ktoré testy sú a do čoho zasahujú tam naľavo, ale tým, že som to spustil, tak ten nejaký môj mentálny picture mi zmizol, lebo zase tam proste naskakali nejaký stromček a nejaká konzola. Teraz sa tu musím scrollovať a hľadať možno, že to, čo sa udialo, kde je tá chyba. Takže tie rôzne možnosti, ako spúšťať testy, zatiaľ som nenašiel niečo, čo si myslím, že by výrazne zjednodušilo prácu. Ale teda tento tool, ktorý Solar PyTest UI, spustím nejaký screencast teraz, zase. Ešte to zastavím, teda nejaký úvod. Je to tool, ktorý kde si môžem vybrať a kde môžem, ktorý robí výber a filtrovanie testov pomocou nejakého fázy vyhľadávania textového. Je to textový tool, ako ste videli, v termináli. Každý test má svoje okno s výsledkami, netreba scrollovať hore-dole v nejakom termináli a hľadať, priradzovať, že ktorý test vlastne je. Patrí k danému nejakému stack traceu. Zlyhanie testov je možné prezerať, kým zvyšok testov dobehne. Po oprave testov sa dajú spustiť iba padajúce testy s tlačením jednej klávesy. A spustiť konkrétny test textovým debuggerom je možné a do budúcna dúfame, že teda ideálne by sa dali tie testy nejakým spôsobom označovať v tom užívateľskom rozhraní a rozlíšiť podľa toho, či mohli byť ovplyvnené alebo nemohli byť ovplyvnené zmenami od posledného nejakého spustenia. Čiže ešte raz. Tuto sa mi načíta celý nejaký test suite s nejakými 250 testami a môžem si v ňom vyhľadávať. Väčšinou je to pre mňa neobsiahnutelné, čo všetko tam mám, takže môžem si to scrollovať nejakým spôsobom v tom, ale keď chcem, zaujíma ma konkrétna oblasť väčšinou a teda v nejaké fázy vyhľadávanie môžem použiť. Klávesovou skratkou dokážem spustiť iba tieto testy, ktoré tu mám. Keď mám nejaké failures, dokážem sa navigovať pozrieť iba na ten konkrétny jeden stack trace, takže je pre mňa jednoduché spojiť ten test s touto chybou a udržať si to v hlave nejakým spôsobom rozdelené. To je všetko. To je vlastne nástroj, ktorý vytvoril môj kolega Šmíďo, Martin Šmíd. Takže je to na GitHube, je to nejaká alfa verzia. Ak by ste mali nejaký feedback, alebo vedeli pomôcť, alebo by sa vám páčil tento koncept, tak budeme radi, keď tam dáte vedieť, alebo keď sa jemu ozvete. Myslím si, že je to jeden z tých smerov, kam by sa to mohlo rozvíjať. Ja vlastne dúmam od už pár rokov nad tým, ako zlepšovať tie nástroje toho testovania a teda môjim možnože úplne takým väčším cieľom je, že by sa podarilo nájsť spôsob, ako
vizualizovať, zobrazovať tie výsledky testov a výsledky z toho runtimeu, z toho behu v rámci zdrojového kódu, v rámci editora. Takže toto je smer, ktorý som teda ja nejakým spôsobom nerozvíjal, ale je super teda, že sa toho Martin chytil a že urobil niečo konkrétne, čo je jednoduché a dá sa teda, keď akceptujem ten kontext switch, že musím prejsť zo zdrojáku do tých výsledkov, tak je to konkrétny nástroj, ktorý si myslím, že by mohol fungovať pre ľudí. Tá téma, čo sa týka toho zobrazovania kontextu a zobrazovania výsledkov, povedzme nielen testov, ale všeobecne v rámci zdrojového kódu, v rámci nejakého editora zdrojového kódu, tak to je ďalšia nejaká taká téma, ďalší nápad, ktorý by som chcel odprezentovať. Predstavme si tento zdrojak, ktorý proste je zase primitívny, je tam nejaká triviálna chyba. A keď spustím tento zdrojak, tak výsledkom pre programátora je toto. A to je vlastne možno, že dosť dobre demonstruje to, čo sa mi zdá celku akoby doba nejaká kamenná, že ako programátor sa s týmto dennodenne stretávam a musím v princípe, aby som si pochopil, aby som si spojil to, čo sa deje dole a hore, tak musím parsovať tu nejaký text, nejaký stack trace, musím hľadať riadok 6 v tom zdrojaku hore. A myslím si, že tá inšpirácia, napríklad linter, keď mám nejaký, tak ten mi to zobrazuje samozrejme v zdrojovom kóde, kde som tú chybu urobil, že je chyba. Takže toto je nejaký ďalší koncept, ktorý si myslím, že sa bude nejakým spôsobom rozvíjať. Pardon. Tu mi chýba slide, zmizol, ale teda v podstate ten návrh nejakého užívateľského rozhrania, ktorý som chcel popísať, je, že teda tá exceptiona by sa zobrazila v tom riadku samotnom. Čiže riadok 3 by bol počiarknutý červenou čiarou, riadok 6 by bol počiarknutý červenou čiarou a mohol by som sa navigovať v rámci frameov toho stack traceu na konkrétnych riadkoch, tak ako napríklad sú... Ako ma ináč počuť, keď takto rozprávam? V pohode? Koľko mám ešte času? 3 minúty. Dobre. No bez toho obrázku ja to teda musím nájsť, využijem... Nemám tu internet, dobre, takže musím vám stačiť môj popis, verte mi, je to úžasné. Čo sa týka toho zobrazovania tej exceptiony, myslím, že na tom poslednom slajde mám teda aj nejaké kontakty. Tu je ten slajd. Zaujímavé. Dobre, čiže toto som chcel nejakým spôsobom popísať. Počerknem jeden druhý riadok. Namiesto toho výpisu, namiesto toho stack traceu, toto je ekvivalentný nejaký výpis, ktorý má rovnako veľa informácií, podľa mňa. Je možné dosiahnuť technicky, aby sa to okamžite, ak to napíšem, povedzme, aby sa to spustilo, aby som videl výsledok svojej práce a keď tú nulu odtade odstránim, ten division by zero, povedzme, tak len savenem ten zdrojak a povedzme, dostanem sa do stavu, kde bude celý ten zdrojak v poriadku a zase naopak, keď robím nejakú inú chybu, tak toto si myslím, že by bol lepší spôsob prezentovania týchto exceptionov. Dobre, budeme mať ešte teda minútku, máme nejakú otázku? Nejaké otázky? Už teraz je čas na otázky, to bol vlastne posledný slide z tej
prednášky samotnej, takže môžeme vyskúšať, ak je nejaká otázka. Dobre, tak ďakujeme veľmi pekne za zaujímavý talk. Medzičasom ešte pribudla ďalšia otázka, čiže ako prvá, alebo teda najviac hodnotená otázka bola, neuvažoval si nad vytvorením pluginu do PyCharmu, Eclipse alebo iného prostredia, aby to bolo prehľadné v jednom túle a ľahko dostupné? V podstate celé toto, čo sa teraz deje, je uvažovanie presne nad týmto, hej, len nie je to akoby primárna nejaká práca a viem si predstaviť, že by to, že sa to udeje. A minulý rok, keď som mal prednášku, tak som vyzýval ľudí, ktorí by chceli nejakú záverečnú prácu robiť, aby sa nejakým spôsobom skontaktovali so mnou a povedzme, hej, riešili tieto témy. Takže je jedna bakalárka, Jan Čegin sa volá, teda študent túto fitky a Karol Rastočný vedie tú bakalárku, kde sa tvorí nejaký takýto PyCharm plugin. Bohužiaľ, tiež som tu mal kontakt vlastne na nich, ale nemám ho momentálne tu na tomto slajde. Takže uvažoval a uvažujeme nad tým, len teda nie je to také easy. Napríklad, keď aj ukážem toto, tak keď si predstavíte, že by tých exceptionov bolo, ja neviem, 10, 20, 100, a zároveň, že zasahujú jedna, rôzne exceptiony zasahujú možno, že aj do toho istého riadku, tak to užívateľské rozhranie vlastne nie je vymyslené z môjho pohľadu, hej, alebo že by to bolo dosť práce, a možno, že aj naprogramovať, používať a potom upravovať, a teda nevenujem sa aj a gujku, takže zhruba tak to asi by bola odpoveď. Jasné, treba to urobiť. Myslím si, že aj že Atom je relatívne dobrý ako na experimentovanie v tomto. Takže ak niekto chcete, tak sa spojte so mnou, alebo teda vyskúšajte to robiť. Ďalšia otázka je, používaš testmon v continuous integration procese? Ako ukladá testmon výsledky medzi jednotlivými buildami? Nepoužívam testmon v continuous integration procese. Tam povedzme, že tá efektivita, rýchlosť je menej dôležitá ako nejaká deterministickosť alebo predvídateľnosť alebo kompletnosť. Ono nejaké akoby také medzierky, cez ktoré zmena môže uniknúť tomu testmonu, existujú napríklad nejaké datafajly textové alebo nejaké externé rozhrania, tak to testmon nevie zachytiť, keďže ten execution path sa tým nemení, ale výsledok testu sa môže zmeniť. Takže tam je to na zváženie, pokiaľ by mal niekto problém s kapacitou CI servera, tak vtedy asi by to mohlo mať zmysel, ale ináč teda treba si uprednostniť tú predvídateľnosť toho buildu a otestovanie čo najkompletnejšie. Ako testmon ukladá výsledky? Je to SQL aj databáza v podstate, je to nejaký jednoduchý datový model a je to jeden súbor v podstate binárny pre užívateľa. Takže tak. Ďalšia otázka je, koľký vyvíjate testmon? V podstate sme boli dokopy nejaké stopy komitov, sú tam od troch ľudí, ale 90% by som povedal, že som vyvinul ja. V podstate posledný rok som až tak veľa toho nevyvíjal. Urobil som nejaký celkom pekný refaktoring. Takže nie je to tak, že by to bol nejaký full-time projekt alebo niečo také. A posledná otázka. Kedy bude testmon ready to use? Je teraz. Je ready to use.